Cicho mani ťaťa. O, ty to je. Stano! Vychlaj, Stano! Vychlaj, Stano! Vychlaj, Stano! Vychlaj, Stano! Vychlaj, Stano! Vychlaj, Stano! Ticho. Stano, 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 Stano! Tato! Ticho buď. Mami, oni ma chcel spíť. Ja som chcela, keď je to od táta a oni ma chcel spíť. A nemôžu to kľúčať na celú. A ja všetko som ospávala tak. Ja som tak Ticho. ospávala. Ja tak som ospávala tak. Stano, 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 Stano. Dobre, môže. Stano, Stano, Stano. Nie, dobre. Nechcem tu príjemne, páči na to. Stano, Stano, No dobre, Tiško. Stano. Počúvajte. Už bolo také, že tu začíname. Čo už začali? Hej, už asi hej. Nie. Stano mi. Vidíme, keď bude tam, že si nás uvidí. Alebo ešte teda minút. Nie, no to by malo byť také tut, nie? A tam by malo byť, že 0-0. Nie, podľa mňa. Či to nebude také? A že keď je prípravný zápas, tak? Jaj, pretože hlavne nie je to, ja neviem, ale... Eli, napísa. Chápaj, toto Eli. Nie, bo Jaj, som ti kde spadli. ak spadli. A tam spadli. Tam nerozum sa páhej. A čo mne Aha, to asi nie je toto tut, také. To mne ti dala kašpolky. Tam ešte spadli, neviem, čo povedíš. Lebo táto hovorí, že to chceli teraz zohrať, lebo oni sú noví, všetci hráči sa poskladali. Sa poskladali, ale sú noví. Jeden tak ujvesol. Hej, čo to je? A my? Áno? Ty sme si neboj. Páči sa ti tu? Hej. Tu bol dedo, tam ťa zobral dole. To tam po schodom tak nie? Sa ide dole na tie komentáre. Ale čas, kde sme? Táto sedí teraz. Tam si ide, Liška, táto. Ale nie, Zimka. Nani. Teraz ide táto. Teraz je táto, áno, teraz je táto. Ty ideš tak Tu je, ujvesol. tak rýchlo, pozri, tu ide. Tu je, tu Hej, je. vidím. Mami, ty zase ako ujvesol. Hej. Už vieš, ktorý je táto? Hej, už padol jeden. Tu je táto, tu. Tu je dole, tu. Vidím. Vidím, ty mi nože No, zohľadí. dobre, hej. Oni sa asi musia teraz zohrať od lebo tu začínajú. Hej, lebo tam je zima teraz. Hej, ale aj musia sa akože zohriať, nezohriať, ale zohrať akože dokopy. Lebo oni sú noví hráči. Táto išiel do nového mužstva. Lebo tu sme si neboli. No to sa musí, lebo dosť na počína. Alebo tiež jak. Hej, ale má málo na stredačku, majú málo tých je, sami zdá. Tu je táto. Kde? Chrbtom tu. Hej, vidím. Dvojka. Hej, dvojka. Je to tak. To je dvojka, to je labučka. Toto. Áno. Mami. Mami. Áno? Ona inú stranu státe. Nie, tak má dva. Tak. Má dva. Oj. Elička, nie, že si zbudeš, tam schod s dračom. Hej. Tu je toto. Ahoj, tato, ahoj. Obranca je, hej. Je dobré. Oproti komu hrajú, že neviem. Ale domové Liška príjme neskoro, takže len telefónik a spať, dobre? Dobre, láska? No, nie, že budeš vymýšľať. Hej.
Ty umie jak na szoku. Eliška. Dajmy tata. Eliška, Olica len hraje s tebou. Už sa sadnú tata. Teraz mu asi sa nevšimne, lebo on sleduje, aby vedel, kedy má naskočiť naspäť. Jo, to čo bolo? Tak sa ti grblo aj... Mami? No. Tam je niečo. A Čo tam je? pozaj niečo. Čo tam je? Pozaj tu. Pozaj. Nemám. Ale máme ešte, bo si rovno dve zobrala. Vedia, že budeš veľa piť. A tam to A je. páči sa ti tu, Eliška? Čo, miláčik? Tam to malo likofolu. A to tu som rozviala sebe. Tam stiela smačka. Daj smačka. Chceš posať to tak? Chcete posať to na môj. Jak rychlo, dzieciak? No, podnieś, ja Ešte tam setky. Ale on nie wie, podľa mňa, že sme tu. On nie vie, že tu sme. To je, to je taký Macko, celý Macko. No potom po hlavička mu pada. Môžeš zjesť najprv hlavičku. Mami, toto je vidíte, keď nosím bocado, aj ty dám vedlička, potom je popo. No, A ja to... aj môžeš. Ale aj na tata pozeraj. A na telefóne myslím. Môj? Mhm. To je dobré. Táto to išlo, už tam je ten. Takže. Mami? Oka? A či sa pesiekajú? Tam dole majú šaty, úplne dole. Úplne dole majú šatnu. Ale mami, pozri sa, Áno. tam sa sedieť. Je tam, áno, ale to neviem, ako tam ide. Ale už dá sa ísť úplne dole. Ale teraz nebudeme taký. A rozstrelie. To už je taký stav. To je vraka. Jak buchali všetci. Padło. Tu wpadł. O. Tu jest tato. Tu jest tato. Trzeba odchodzić do fanda. I rozmazuje te skło. To będzie takie szkło. Mami, Pana łaska? to on tu czeka? On je brankár, stráži bránku. Żeby nie dostali gol. A tu je dvojka, tato. A tam je płałka. A tam mniszko nie są. A wy co? Tu je tato. Moja Lebo wy? musí strážiť bránku, aby nedali gol. Wy co? Brankár stráži bránku, aby nedali gol.
Musíte povedať, čo myslím, ale nie. Stala. Mami? Áno. Ja som toto bolo už otvorené, myši, lebo ja som toto cítila. Hej, to ja som ti otvorila. Až tam máte čipsy. Prečo som to otvorila? Tak si povedala, že mám ti otvoriť. Nie? No to neviem, prečo. Chcela som ti otvoriť. Ja sa dal táto, mohol by pozrieť hore. No pozrieť hore. Ale nie si pozrieť hore. Nie, ale tu nepozriera. Mami, vezmem ti ja takého flankovo, to ide sem do šiela. Hore. Áno, chodí? Ani Maťko. Môžete tak. Požiaľ sa kujosu. Aj tak, hej, hop. Víš, jak preskočil? Hej. A lepšiu tu, jak doma, ne? Však doma budeme zajtra. A tak aspoň táto vie, jak vyjde, tak bude budeme prekvapení. Kde je to prišlo? Jej! Hej, dole ste boli? Ahoj! Dobrý! Ahojte, čauko. Čauko. Vítajte! Nebude vadiť Erika, keď ja budem pikať. Lebo však mám Nemočte, hej, jasne, áno, hej, jasne. Aj lepšie, nie lepšie, áno. Oka to nevie, že sme tu. Teraz jaký má dres? Ale ktorý má dres? Dvojku. Tu je, toto. Tu je. Zelená dvojka je? Hej. A potom, bo my neboli tam, kde... On teraz hraje za Disney chlapov, toto. Lebo hovoril, že hral Jo, Binko vydila prosecco. 17 predtým. Veci 17, No, lebo áno. teraz bude mať iné číslo, keď je Ste dobehli. Ďaleko ideme? 48 sme parkovali. Hej. 8, Vyšlo. 48, hej. To sme rýchlo dohrali žolíka. Hej. Idem sa do chystám, hovorím, prezličím sa do teplejšieho, lebo Hej, hej, behala chladno. povejka, Tak tak to som mala nie, iné. nemá len dole. Ani chladno. Dole je. Dole si bolo, si pri mantineli tam? Až tam sme boli, Po schodoch dole si išli? Nie, Z dola. my sme z dola prišli na stôl, aby videli aj dole. Bo tam dole sú šatne a to. Tam boli proste, tam sú títo podľa ale Pri druhej bráne vzadu. a pravo všetkých hlavcov tam je tam šatne, Ide tu, ide tu. vece. Ide tu, tu je. Tu je, tam. Tu, oci, tu. Violín. Tu je. Dvojku, hľadaj zelenú. Za branou. Ale dneska nie je toto, čo... Ale oci, nie je dneska toto, čo trubia a všetko. Nie, Ani dneska 0-0 tréning nie je tam majú. napísané, dneska to je tréning. Lebo oni si dneska Je zohrávali. tam jeden rozhodol. Prvýkrát majú. Lebo oni sa musia teraz oznámiť, vieš, nový Ale tu tým stojí majú. dvojka. Ale nie je dvojka. A neviem, či po dobrej... Dvojka, táto. Od neho branca išiel až tam po druhej bráne. A určite je dobré. Vie čo. Tam je táto, tam. Táto robilo branca predtým. No ideme Teraz deti. obranca. Teraz do branca. Mami, tam je. Tam. To je vidieť. Lebo teraz im začína Zate kasový a hokej. pozadí. Veľa budú teraz hokej hrať, začína im sezóna. Aha, tu je na kraji. Tu je. Tam
tam pravo je. Tu je. Tam pri Mantideli je. Dobre vyzerá, ne? Dobre, že? Ja končia, pôjdeme dole a uvidíš, aký vysoký je v košule. To taký obrys. Aj tak je vysoký, až Aj ešte končí. Hej, áno. Ahoj, tetu, Ja ahoj, říkam, tam je vonku, vieš, a tetu. už baškári ma poznali, tak som im furt sme si pečke dali. Ťukli sme si. že nás nevidel, keď sme tam boli. Asi nie, lebo to cez skôr veľmi nevidno. Všetci sa odrážali. Ale možno, že nás zazrel. A tu vidí hore? No ja som videla, hovorím, Eliška. Elišku Hej, si nás videli? Elišku vidno. Takže vidno nás. Olio som nevidel, len Hej, to Ale je nás nevidel. vidí. Táto sedí teraz. Rúžové My šaty, sme sa hej, teraz sedí. Taťo. Nevidí. A možno vidí, ale nie toto. Nie, on sa sústredí na oči. Hej, on musí sa dať teraz, bo on musí zapadnúť teraz medzi nových. Čo to je? Jaké údaje? O stanoví. On je, normálne majú stránku od si. To je ako liga, tretia liga, kasovia. OK. A tam je jeho meno, ukáž tu, daj mi na chvíľu. Tu je normálne o ňom. O ňom hráč, Stanislav Fabián, číslo dresu 2, pozícia obranca, 40 rokov, aktívne týmy, Nižný Kvátovka. Odišiel od Vašky. Lebo sa tam nepohodli dačo A tam furt Vaštália. 25 boli na zozname podpísaní a prišli 7, 8, 10. Takže ono chceli ísť preč. Cez zmenu. Dáš si to čo? Nie, to zili dávajú. Čipsy chceli, lebo není vypadku. Mami. Majú ale mrazenú, to nebude mrazenú kupovať za 10 eur. Mami, to mi... Hej, áno, láska? Láska sa budeme pripraviť, bo sa spolušala. Áno, jasne. Ja sa Či je tam prasvetkový šál, lebo my sme ešte zemiakový šalát robili ze strany. Prečo prasvetkový? Ona, lebo my robíme tak šalát, aby toto v tváre prasiatka. Tam je zemiakový šalát, uši urobíme zo šunky, aj nos zo šunky a ona celé zje. Aspoň tak zje, hej, a preto to volá, že prasiatkový šalát, hej. Ona sa vyoblíkala, že na táta ide na hokej to vyšať. Výborné. Aj krásne. Krásne tieto masky pekné. Mami, čo budú hovoriť mena? Tak to nie, lebo to je tréning dneska, som nevedela. Nie, pani, čo, ale tam nie sme to chceli prekvapiť. A čo doma? Nie, že doma, ale už vyšla spať a tam sa zajme nestáva. A hovorím, poďte, deti, ideme. Ideme, tata. Hej, ale pekná kaviarna tu je. Hej, to aj vyšlo chodia na toto. Už sa stále dá to hraje. Kýval? Ja neviem. Ale sa to nevidí. Tu je táto. Mami. Tu je. Nie, odráža sa od skla, veľmi. O, čo? Aj tu na to. Chcete čo? To je táto, to je. Musím ti taster. Hej! Musím ti taster. Oci, ty si reč, prosím ešte fotku z jazera. Ja som už to posielala, ale poslí Erike a Fotku z jazera mi pošli, bo chcem vedieť, ako som tam žerala. Jazera. Čo sa kúpeme? Ale to len pre mňa bude. No, ale to dobre, ja som teraz sa pomýlil, že jazera. To sa kúpeme v jazere. To ty máš. To som ja počul. Ale kde je táto? Ide sa oddychnúť. Nie, to nie je táto. Aha, obraňuje bránku. Mami, ako to? Jo, má bradu, to som si, že... Hej. No na každého, čo má bradu, to chodí táto. Joj. Môj ti. Ja som ti ešte vôbec nič neposlal. Videa si mi poslal. Videa, dobre, ja aj šoferujem. Tam je, tam je. Ty šoferuješ potom. Videa mám asi 10, hej. Aj toto, čo mama tancuje? Aj toto, áno, toto je super video. Aj to. Videa mám všetky. Aj jazera. Aj beauty. To mám ja zase odfotené. Beauty godík. No to už mám neviem. Čo? Na dňu. Hej. Tam je, áno. Trojka. Čísielka poznáš, nie? Nepoznáš? Tak už dvojku budeš... Ale niektoré poznám. Nie, 1, 2, 3 poznám. Dvojka vieš, Hej, Eli, vieš, aj osmičku, vieš, ako vyzerá osmička. Snehuľačik. tak ešte... Hlavne, že Pinko tu vie, že no tak...
Pinko odviedať. Hej, mi vie odblokovat Ja už telefon. tak si uľavčí pozerám. A ja tato si 3 fotky ti dojdu. A toto som ti zabudol potom poslať. Nie je to len pre seba som Ja chcela. viem, ale zabudol. Vidieť sa. Kaj ma za nie? Som chcela vidieť. Tam je tato, tam. Oj, tam je tato, tam. Sú asi 3 zábery. Hej, tam je. Z vody, ako Hej, sa to je dvojka. Daj toto, hej, no ani nevidno. Nevidno, v pohode. A to len my vieme, že to bola podpora. Hej, a nevidno, že... Ja keby som plavky mal. Hej, Anička, jak to toto? Pekná fotka. Tatov. Kto spadol? On. Táto? Nie, to je... Brankár? Hej, Blanka. Ja neviem, aj nejaký stav, nič, bo nič Za noc neukazuje. ide toto. Pokiaľ si je normálne tréning, táto hlasia všetko. Tato si sadol. Tato si tato. Aj žobre. Ale lepšie, keď prídeme ešte na zápas. Keď počúvajú sa tie truby, aj všetko, chodia čistidlať a neviem, či neoci iná Také si atmosféra je. tak pôjdu, lebo Sa idem napiť. Hej, táto pije. ja zmenia sa. I tak na jednej strane, potom na druhú stranu. Teraz budú ti sem bude. No oni tak vždycky začína sezóna, takže stanú tým, že prešiel do nového týmu a ešte iní hráči tam sú noví, tak sa dneska prišli zohrať. Hej. A potom už začnú normálne. A oni sú si tak, že už aj cez Nike si môžu na nich podať. To je taká liga, áno, to je nejaká tretia liga, neviem čo. To už si môžu aj podať normálne, že to nie len taká sranda. No, bo predtým hrali len tak. Hej, Jediný teraz medzi normálne budú padať, či toto aj podať si môžeš. Ale pekná kaviareň, ne? Tu sú vectárne. Robíme sa tak ceno. Dáme sa na ňu, podáme, nie? No to tak bude sedieť až tam, vieš. Hej. No ale keď je akože hokej a tak vidíš, To je plné všetko. To je vlastne málo tam. Hej, ale to väčšinou tu v kaviarni sedia, to nebecestvo a plus veľa ľudí chodí dole, to sa dá ísť dole. Ale tu veľa tak posedia dole. Dole sú ešte. Väčšinou stoja Ale dole. na stojakách tam je asi hore, ne? Hej, dole je na stojakách. Tam je balkón hore. Aj hej. Tam Čiže je otvorený balkón. Tam je otvorený balkón. Ale to je už potom presklenenie celé podľa dva. Hej, presklenenie a potom otvorený. Ide táto. Ide. Hop. Hovorím, poďte deti, ideme prekvapíme sa. Ale to tí normálne hrajú, ale tam tí baškári už takedy sa len motali. Keď pri striedaní, bo oni vypili, Hej, stále nemá. Alebo mali zápasy a nechodili, a boli málo nevládali. ale 25 ich bolo čiak, tam bol neviem, či neviac, a prídu 7, 8. Hej. Ale teraz ako oni hrajú, oni sú akože jedno družstvo, len rôzne kresle. Toto teraz. Nie, tam to je normálne iné. Oli, jak sa volajú, ty si to pozrel? Tí bieli, ale tí bieli. Proti komu hrajú, ty si videl, proti komu hrajú dneska. Nevznikla to proti takomu. Ale hodiny idú, vidíš, 20:02. Vyslúžil, to je len také meno. Musíme googliť, že nejaký typ. Ale tam pod tým, to píše sviat. Že proti komu hrajú. Ale nerobí sa z toho zákon, nič nejde, hej. Napravdu, že by mohli dať aspoň aj také len tak hrajú, že stav, že aký je No, to, čo... keď tréning majú, nedávajú. Ale oni si počítajú boli. Potom povie stane, že koľko dali, koľko dostali. Hej. To teraz nevidím, ale keď je normálne zápas, tam to píšu všetko. Hej, aj názov, Aj všetko majú, aj druhy a taká iná atmosféra je. Bo ja som nevedela, čo dneska, ale tak ako poďme pozrieť. Zajtra je piatok, tak čo? Oni zajtra nestávajú, vieš. Ale dobre, že som ti volal. Viem, že, lebo keby to bolo útorok, alebo kedy to nejdem, bo ráno stávať. Som dočítal, Majú to na 5. september. Čo? Že iba od 5. septembra, takže... Začínajú? A dneska neukazujú, s kým hrajú? Nie, lebo tréning majú. Jaj. A kedy hrajú Nižný Platov? Najbližšie. Najbližšie.
5. vy 6. Nie, že Nižný Klatov, kedy hrajú najbližšie? 5. september o 20. To je aký deň? Od 20 na 30. Aj piatok. Lebo A 6. to už hrajú, hej? Už ešte konia ideme robiť. Akého koníka? Tá Erika nás pozvala, tam na jazero. Aká Erika? To je taká druhá Erika, čo tam neviem. Denisa? Erika, ona je Erika. nie Erika. Ktorá? A Mirka aj Lacko spomínal, že Erika. To tá, čo organizuje tie, čo sme jej pomáhali robiť. Jaj, a ona čo má tam? Tam má akciu tam. Ja 6. ona má nejakého. Otvárajú Action. No, Action otvárajú. A Hora škola sa to volá tá a si akcia. predstav, že tam boli, Naša. tam boli Naša. dve predajne, ale z toho robili jedno action. Ja, že ideš robiť koníka, ja, že ideš na brigádu. Preto viem, že to je sobota. Inak malo byť 4. Lebo to je Hora škola sa to volá akcia a otvárajú Action ten deň. Ale 4. Naša galéria, aj. Ale 4. to malo byť. Hej, a preložené na 6. Zvolala, keď súhlasím, da hej, keď sme zomrata partia. Hej. Ale v 5. septembra budú hrať proti týmu, ktorý sa volá Grizzly. A Grizzly? Grizzly? A odkiaľ sú Grizzly, nepíšu? Tak ju pôjdeme, nie? Takého medvedia. Ja i medvedia majú grizzly. Proti Grizzly budú hrať. Odkiaľ sa nepíšu? To je nezvláštne. Ktoré dediny sú. Takže prvý zápas normálny budeme mať 5. septembra, to tu bude dobré. To nebudú tak len počúvať, ne? Nie, Normálne. to bude ostrý zápas. Hej. To keď sa dá nich, počuj, Erika, to keď sa dá nich staví, takže oni z toho niečo asi dostanú. Už je taká normálna liga. Ale ten klub dostane nejaké peniaze. Čo vyhrá, ne? Keď vyhrajú, dačo dostanú, ale za to si budú môcť zakúpiť niečo, vieš, dresy a tak. Ja by mal klub peniaze. Lebo keď oni stávajú, tak nejaký percent z toho dostanú. No, volali, že do ďalších dvoch volali. Ale ich si vybral. Tá stano je dobré. Stanu. A 5 hrajú, 4 sedia, to sú len 9. A 10 je branka. A na vás krmíš. A nie sú dve peťky, tak to malo. Si zapala medvedíka. Že len prídeme a oni už ľahšie. Čo to chcete? Čipsy za 3 euro, cipána. Čo euro dačo? A to je O to čo už som vedela, že to ideme. len 9 sú. Teraz zase Lacko nás skončil. A teraz 5 hrajú a 4 sedia. Tu je. To malo. Tu je. Tu je toto. Je to pán zbaví, ne oci? Pán zobaví toto hokej. To on roky už cipáne toto. To lepšie to Ale máme. viete, zvyklo fotbal hrajú. Ale že futbal a florbal, hej. A potom fullback, ten hokej. Florbal, hej. Ale hokej najviac baví zo všetkých športov. Hej. Hej, rád chodí aj tiež pozerať tieto tornáce, to všetci sme takedy chodili. Nie, to je tabuľka. To je tabuľka. No hej, lebo tu potom chodíš veľa tabuľky, budú ľudia stavkovať, ne? A tak. Dobre, keď sa lieta. Sú to aj žaby. Aj my sme takedy chodili na ceko, Aj žaby žoli, budú keď rád. dali. Dobrá atmosféra, všetko. Dobre, žabia. Aha. Trstiany, to bude dedina, nie? Taká trstiany je dedina, ne? To musí byť blízko Košic. Hej, to všetko okolie. Všetko okolie, hej, do ruky dostal. Bačka, 21 do ruky dostal, ten je spokojný. Tam To nič. Líška také nejaké. Panové sponky, nie vy? Krásne. Dneska sa mi páčili. To len rúžová, 30 nič. Rúžovú farbu nie by dostala. Nie, škaredé, krásne. Vlastne máš krásne. Ona sama si tak zrobila. Máš vy? Ja som chcela, aby mala inak, ale ona nie, ona si sama. Určite ťa pochválila. A prelakovanie kníka som myslím. Hej. Ale už aj zase lúbka, lebo sa jej lúbkajú. To je ten detský lakčo, sme hlúpe. Ale pekné, ľúbka, pekné. To je dvojica Toto. Tá, Nádeli. na pravej strane, no.
Nevieš, no to... Ešte, toto, tá sieťka. Hej, tak sa jakým prižuje, ne? Už áno. Hej. Toto pretrečí. Tam musia mať, bo trafia sklo, tak je rozpili sklo. Aj za to majú tak. A ešte musia asi aj takú dobrú vzdialenosť dať, že keď tá sila Hej, áno, aby sa hej. nedotkla. Hej, bo to maskia je. Pružnosť tejto sieťky. Dakedy tu lietajú puchy 4 krát. Jedła. Mam spadło. Hej. On nie pada, on tak chyta puch. On tak skacze za puchem, ma takie chranice na Ale nohách. oni majú dojcie On teraz. z tým chranicom chytá puch. Dobrého sponzora, nie? Ale prečo len 9 prečo? To majú byť stále 5. Hej, aha. Tri Sa útoky. striedali, no. 15 museli. To lepšie zahraje, keď sa striedaš Aspoň viacej. 15. Hej. Aspoň 15, 3 peťky. Profesionálne hrajú 4,5 peťky majú. Čo keď už profesionálne hrajú. Na bielých je dosť teraz. Bieli, hej, je veľa. Hej, dosť igrajú na lavičke. Šiesti sedia tam. Šiesti, takže oni sa môžu prestredávať. A to čo, len 4. Aha, hej, tam jeden stojí. Celý sú tam ešte stojí. Tam je táto. Áno. Si taká šťastná, Liška. Sajne, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tam je. 7 sú na tom. Widzisz tam? Takže majú 2 peťky a ešte 2 majú za Ja vidíte si tam. Nie. Aj tu by mohli byť 5, že 5 peťak by zastredali. Keď som si zobrala tú košulku, čo som mala dneska u lekára, takže farebky by som si zobrala. Ktorý mi teraz? S vašimi čiernymi. Zelený? Hej. A to s vašimi, s našimi. Áno, to sú naši, áno, to sú naši, áno. Tu je taký dole. Tu je. Hej, vidím. Modré. Ale tak hlavne, ne? Kostrúľu, šodne, ne? A to vieš, že už sú vychnutí. Mami? Áno, Liz? Nevieš nejakú sladkú dedinu, ktorú môže mať písmenka Holo. Voňavé bobečko. Voňavé bobečko. Jaj, ty. Voňavé bobečko. Gdzie były? Ty moje voňavé babečko. No nie, tak gadajú. Dame, to stojí. Dzieciętko, nie już tak go. Tałko, idź. No ale tam nie, lebo tam je zelený bramka. Jaj, to tam nie, áno, tu musia ísť. Tu musia Tam ide sa brániť. tomu bielemu, teraz sa Bielemu musia bramka brániť. musia dať, lebo tam je Vyslovne. zelený. To by dostalo do vlastnej brány. Ale dáme si čipsu, hej? Hej, máme chladni. Jakie máme čipsy? To je tá menšia, to tá verzia biela. 10 kuskov čipsov. Jak? Vidíš, to ty utočia, keď za bránu. Cibulka. Dajte si, ne? Ten cibulka, olej si vedelo tam? Hej. Co? Hej. Poďme, poďme. Tu musia dať gole. To je moje, Li. Máš tu. Keby boli 5, keby naraz sa stredali 5, a furt 5 by odikovali. A 4 sa stredajú, a jeden furt musí ešte ostať na ďalšie kolo. Áno, hej. Na ďalšie vystredať. To máš, Li.
Tak už stačí, že? To malo ja. Odchodí tam také. Ja to zvyknú robiť dobre. Hej, ale že mrazené majú. Hej. Lebo keď tu je kuchár a urobí cesto, Ono ešte nie sa zrobí, ešte som tak začal. fajné ono urobí cesto do kola. No, že bude jak začne sezóna. Ja začnem, vtedy tu plno ľudí. Teraz nechajú podať. No, no. Kto potom? Nie, Chytil, nie. dobre to. Nevidím cez plota, preto len na tom. Chytil. Táto je pod nami, Branka. Viac chytil. Ale neveľa chýbalo medzi nohy, ale... Ešte ani keď pod stôl pozerám, nevidím. Tak Elisko, ideš zvonku, Elisko, keď ideš všetko. Teraz, lebo už potom nepôjdeš večer. Čo? Ja, to nic nerobí. Ja. No ľahňa spí. Nemá. No dobre, ale oni sú 12 a to ty len 9. Koľko veľa ich je? Nie? A furt česky tu hrajú, to je veľa roky. Vidím toto. Kde? Vidí nás a mne vidí nás. To neviem, čo si Nepozerá hore. Lebo nečakali sme tu. Keď som povedal, že prídeme, tak by som kúkal, kedy prídeme. Ale som nechcela, som odtiaľ Ja sa sústredím. Skoro prišlo. Čo? Skoro prišlo. Bez prílby. Lebo zabudol doma prílbu. Ja aj sa vrátila. Tak sme mu volali, hej, že doma má prílbu. Hovorili mu, nehovor mu nič, ideme. A tu nemajú skrinky také, že taká veci nechávajú. Ja, nie. Strašne veľa, teda stále prenajímajú. Stále veľa mužstiev sa tu volá. Každý deň také vrejme. Hej. Aj cez deň tu nemajú verejné počúvanie. Každý deň. Áno, láska? Rozdiel už stačí, dobre? Nebudem ďalšie povedať. Rozdielím vám, dobre? Tak. Áno? Máš rád končulovanie, nie? Tak ja som to mal aj von. Hej, tak ja mám doma. Ja som čo u Laca je vo týme tu kuleso, ja som vytočil. A zadarmo môžeš, keď nemusíš platiť. Nedáš kartičko, ideš musíš. Ja neviem, či nie dokonca som to vedel. Hej? Taký bielý listok, nie? Bo viackrát som vytočil. Bo oni zase to si predajímajú ten tiež. Dostanú, vyberá, mňa sa skladajú. Lebo to oni musia. Tu je. Držal. Tu je, obraňuje. Že obranca. Ja idem, to už tretie kolo hrajú. Hej? Ja odbil, hokejko odbil, jak Druhé, nie? Ešte len. A táto pomáha? Nie, už tretie. Počkaj, už boli tu na tej strane, teraz sú na tej. Raz Hej, boli, sú tu teraz. Teraz tam musia hrať. Áno. To bude si keď sme prišli, tu začínali. Potom hrali tam a teraz to, takže už tretie kolo hrajú. Už to 3 iba budú Teraz hrať. Na nemajú tréningu pauzu, viac. teraz nemajú pauzu na tréningu, bo ináč by mali oddychovať Ale zvyknú viac na tréningu? Či len 3? 3 tretiny, Ale na tréningy či viacej nehrajú. nie, po 15 minút. Hej? Každých 20 minút. Ale čo to 40? Nie, 15 minút. 15 minút je iba. Tréning či normálne? Nie, aj normálny. Aj len 15 a chceš 20? Profesionáli hrajú 20, ale oni hrajú len ako amatéri. A majú len minútu prestávku. A teraz ani prestávku nemajú, teraz kuse hrajú. 45 minút kuse. Aj čas im nezastane, keď je rozhodca od píska, tak stopnú čas. Bo keď nehrajú, tak aj čas. Aha. Ale keď aj To im ide po svoj tréning, aha. na bol končí.
A to už dali posledné kolo toto. Hej. Hej. Ona 45 začali za 15 minút. To tu si šiel. A teraz tretí test. Áno. Za 30 kol. A nemáš čo? A kde Ani pauzy nemá. Tašku mám však. O, fajno. Môj A zom. trestné strieľanie. Nie, to je veci, dole sú však. Dole? Súbodnú. Áno. Tak. Súbodnú. A čo si kupovali? Nie, to sú už nejaké staré príľuby. Historické. Nie? Alebo hej. A rukamníky a končky majú. Vidíš, ale 4 sedia. Mali by minimálne 5 tam. No. Že 5, že aspoň 2-krát po 5 sa strieľajú. Sa. A tak je, že Ktorá je státo. My ju máme tak kastejo. A to majú čo? A to čo majú? A to čo majú? Čo? Strela. Neviem, Ruška. Alebo Baťik. Dáne. Nepocháme sa. A ja Táto. Čip, čip, čip. keď skončia, bude sa blížiť 30, pôjdeme tam do... Keď pôjde do šatní, budeme mu kývať. Dobre. Citaška má boka. Taska. Úplne tak. Zíči, deda. No, dobrý nápad. Znovu venuje energiu. Hej, Ja nie som tu. Ja nie som už tu. sa ti dobre klikalo, už keď si tu. Ja nie som tu. Ja nie som tu. Ja nie som tu. Také oči už. Ty ma našla. A vidíš, sukňu, už myslia sa aj sukňa. Našla. To počula, že už máte spacak. Kúpil Laco. Včera. Môžeme ísť na rybačku. Taký istý, ako Malcko. Hej, dobrý, dobrý. Taký zelený. Chápa presne to isté. Hej. Že pre ten Aha. istý má, hej. Ja neviem, či ten istý. A tak si hovoril, že taký istý Tak, máš tam. tam farba, ako, ale No. nechci Hej. aj to isté. Potom je rozbaviť. Táto sa pozera hore. Myslíš, že hej? Ja neviem, či nás vidí. Ale videl, či nie? Ale nie, asi nie. Ale kúkal hore, nie? Ja, Co? To Boh vie. ale ty si v čiernom, teba nevidí. Mňa nevidno? A možno dnes si všimol, Elišku vie. možno dnes si všimol, som dal daleko pod ňou. No daj to leké počuť, hej. Elišku vidno, rúžovú farbu. A to nepočuje, nie? To nepočuje, nie? Eliška, Super. Eli, kývaj mu, že si toto. Vidíš, čo malé ružové kývajúce. Vidia si aj. teba vidno. Malé ružové kývajúce. Hej. Tu je, tu je. A možno... Skús na okno zakúkať. To nepočuje? Mami, pôjdeme osadne, tak pôjdeme z toho skotu a tam Ešte 8 obdívame. minút, Tam je ešte 8 zima, minút. tam je zima, tam je 5 stupňov. No hej, dá si toto, máme kinky, ne? To tak na rýchlo som nezobrala. Ale na možno je zima, lebo fakt akože Mami. Dáme. No, aký ste zlatí vy dvaja. No. Ale my ani nepríde, že sme tu 6 hodiny. Tu letí tak čas, ne? Eli, no, čo robíš? Eliška, zober mu prštík a tak robí. Aha, Eliška. Zober prštík, Eliška. Tak čo si, tak mi zlomí pár. Tak nie tu. Eli. Srandu som si zrobil. Dajte go
musia hrať. Jak ste zdraví? Smerom tam dajú. Nie tu. Tu sa musia brániť. Podľa tady jak brániť. Proti Telekomu hrajú mami. Deutsche Telekom. Telekom? Nie, to je partner Deutsche Telekom. Tylko włożył portfelu. Páči sa. Kontrolę. Takuj na foru. I sa viete rozmazlávať. Pozor, tak, Tadík chytil kuk, Tadík prihral. Dobre, že praska tu tak Chodím dole a tam ťa uvidí. Také malé ružové sa tam hýbe. Hej! Dajú sme žiť, badali, že tam sedí. Teba nebolo vidno, ale iné. Hej, a ja celkom, jak som bámený. Furt mám prieť také zdlhavé, také. Mami, dáme tam líšku tak do streda a uvidím vidno. Ale vieš si predstaviť, jeden odkupne loptu a 20 ti tam behajú za tým. A uteká za loptou aj odkopuje preč. A to je také rýchle, svieže také. A toto je neskutočné rýchle. Hej, smelé, áno. Tak ako je rýchle. Je. Hrajú len piati, že? Piati a šiesti je branka. Fotko oni dvajú doma, je pri sebe. Tu je taký. Ali? Nie, bo Tadík je tam. Bradov, ja iba dojú s bradov. Liška. Na ľavo je teraz. Tam je, Tacko, na tej strane. Pozeraj to čísielko, vieš, na drese. Dvojku. Teraz tady je vľavo, má modré ponožky. Tu je, pozeraj, vľavo, Modro-biele ponožky. na ľavú ručku. Tu teraz. Tu teraz. Ale non sama modrú. Ale non sama modré ponožky. Modré ponožky. Počkaj, tento tu má. Tento tu je čierna. Dvojka má modro-biele. On má ešte tam písať. Cenia tam má ísť. Ale mami, keď som tak dlho sa nedozvedal, nemám ani pocit, že to je sklop. Hej, čisté úplne nejaké. Keby to nebolo toto, to ani neviem. No. Aj tu je tiež, že jo. Hej, nie úplne jak čisté, keď sa človek zahľadne, nie. Mám pocit, ako by sa to čierne lampo zväčšilo. Aha. Čo? Že mám pocit, keď sa to čierne lampo zväčšilo. Má stančík. Mal meno, ale aj teraz bude mať meno, len toto. Ale už normálne priezvisko bude mať. Predtým mal Stanči, teraz by mal mať už Fabian, hej. Bo aj oni majú priezviska. Už tu má stančík. Ešte 19 stupňov ukazuje von. A tu je 5. Ale furt taká chvíľa. Ale vieš čo? Neviem, to vidí, má byť od medzi 8 až 0. A osmička by sa Fakt? Ostatné má snežiť. A tu nie je. Teraz neviem, to sa bude na nedelu či jak. To má snežiť na to. A že bude ale 0 stupňov. Povedz mamke, ako robila buď. Ako robila buď. Ako robila buď, Eliška. Asi. Anelska. Píša, treba teda. Nemá píška? Tu je hore. Eliška sa minútku končí.
to nevadí. To nech ide, ty. Minúta, keď jej trápiš. Už ideme. Daj teraz skôr. Teraz skôr. Ty sa tým neojdeš. Joj, ty smiech. Posledná minúta. I nie, jeszcze idzie, rozchodzi. Ale to taký nejaký pohodový tento, ten bielý. No, okej, tam V normálnom zápase si nesmú podať. On si sám prísne ho najvyššie. O 2 minúty by dostal. No, super. Zajedno. Grajú na štáci. Asi dačo im pridal, bo 3 minúty by mala byť, po minúte pauzy, takže 2 minúty. Keď sa striedajú, tak minútu majú. No, šupnú každú. Ale dobre sviežo, lebo tam tí doktori ledva stali na kočku. Ja sa čudujem, že tak vás malo byť. On im asi pridal 2 minúty. asi lebo teraz je. Čo? Pridal 2 minúty, lebo tak minútu majú na striedanie, vieš? A minútu jedna a minúta druhá. Detko, No, čo prosím? ty si ja idem brať. Eli, poď sem, máš studené ruky, poď si daj toto. Máš, Ideme už dole, tam je. Idem, poď. studené ručky máš. To tu? Počkaj vás, ale zapni. Nie, ja si idem sama. Pozor. A skade vieš, že pridali 2 minúty? No, lebo už je 31, pomaly 32. 30, To minúta Ale je začali neskôr. na Nie presne 40. pol. Detko, Na 40, hej, ďalšiu minútu. Na do 30 je do pol a potom ešte 2 minúty, čo... tie prestávky, čo medzi Ale už nie, ja som tretia minúta ide. Nie, nie sa dá, potom na 33 skončia. detko, No prosím. ty si ideš? Čo im búcha? Asi aby vymerá. Na toto, na 33 končia. Nie, koniec. Na 33 Koniec už. Hej. Všetci idú na... Ty? Nie, ty idú Na rád. 33 končia. Ja to gól dali asi. Ďalšiu stranu nebudú asi hrať, nie? Keď v strede začínajú, tak gól dali. Čo, ideme už dole? No. No ale nie, to ja si budú podávať ruky. Ale nejak budú si ruky podávať. Tam aj na tréningu? Hej. Elička, psička sa ide podať. Priateľské podanie ruky. Hej. A potom majú dlhšie. To je tam živné dole, nie? Dostal po ruku. Nebo sa nie aj skočiť. Dostal po ruku. Ktorý? Tá deviatka. Až mu hokejka vypadla z ruky. Mami, posielaj. No. Ja ich chod. Dajú ďalej. A už ty kýveš. Teraz badal, ne? Hej, Mami, bosej. Mami, bosej tam.
spadal na skákací. Áno? Veľmi hodí. Áno, vychodí. Potom, jak budú si ruky No, jak sa kýval. Oli, daj hore vlasy. Zase spiatať treba. Teraz nedávno si bol. Na boku, veľmi rasia. On inak vyzeral. A dojedz tu. Dojedz tu, Oli, už nebudeme brať. Kedy pôjdem? Kedy ma zavolať? Ale nie, Oli, treba tu do školy sa strašne. Pozri na uši mu idú. Na boku mu treba. Už len týždeň. Čo týždeň? Už len týždeň. Povedz, mamke, daj mi pokoj. Už len týždeň. Pokoj do školu. Ešte prázdne. Teraz to je nové veci. Hej, masky. To je deda, to je od teba. Ja, to ja. Ešte takom skobor rovnakého, neviem, na linke. Ale ona už neviem, čo má. To je ešte dávno, pred rokom. To som kúpil, aj. Hej. No tam sedí teraz, Tani. Nie, tu je na ľade. Už je na ľade? Keď teraz sedel. Čo nám bývalo. Tu prvýkrát nás padal. Hej. Tam je dojka. No, na čo pozeráš? Łapnąć tu jest tam to pecza. Nebo koniec. A teraz je koniec. Neviem, či nám ide robiť Teraz je koniec. koniec, Eli, koniec. Ale ešte si A ideme do Lečine.